Початок яри і цала яр обіцювали odlični урожай тих червених плодів, але дождовне літо годне погубить з очікування paprigarov. Kvalitet plodov krasni, očekujem keď nepríde nejaké čudo od prírody, že bude dobrý rody. A cena očekujem, že bude jak je v toho roku, 30 dinári prošek dajaký po kili. Plody krasni i veljki, jest ih od 6 po 10 po kupinju, a kad rok bez dižđu, već ih može biti i 12 i po 15, co znači, že tota sezona bude slabša. Znači, otprilike sezona počína okolo 20. augusta, a so zmišami je problema, zaviši kto jako má sušeda, či soja, či jako risternjanka, abo nejaký druhý kultúry, znači musíš bars merkovať, bo napraviať škody, kotri može budú kasnejšie mať nejakého vplyvu do minusu u prirožaju. Paprigare majú brigy so zvodarami, celý čas ich trovia, ale še i nazdávajú, že im toti dižđi pomohnu u tim i že holjem da jedni mladi miščata ščeznju u zvišku vody na polju.